Dobre, ideme sa najprv teda pozrieť na Bitcoin. Dnes 13.5. o 8.30, ako vyzerá Bitcoin, keďže včera sme mali také dodatočné vyklesanie, kedy Bitcoin prakticky hitol až 25 800. On ešte dodatočne včera večer vyklesal, ale tu je presne to, čo, na čo som vás upozorňoval, že pokiaľ nie je zatvorená sviečka, hlavne teda podľa toho, na akom timeframe sa na, tú, na ten coin pozráme, tak tam sú tie dôležitosti. Čiže včera my sme síce vyklesali na hodnotu 25 800 dolárov, ale nakoniec sme zatvorili tú sviečku celkovo dobre. Prečo celkovo dobre? Lebo sme sa udržali nad hodnotou 200. -ky. Čiže tá 200 bude predsa len dobrá supportová línia. 26 260 dolárov až tá hodnota 26 100 dolárov. Čiže tie, ten fakey, fakey, neviem, že či sa to dalo vychytať. Pozrieme sa na menších timeframoch. Ale zatiaľ tu máme jednoznačnú story a to je to, že krásne včera zobudenie, odrazenie sa prakticky a zatvorenie nad hodnotou 200, následne vystúpanie na hodnotu 26987 dolárov. Čiže ja som rozprával o tej 27 000, hej, bolo to hitnuté len tak, tak. Čiže zatiaľ teda tu na je hodnota rezistencie. Um, uvidíme, že ako dlho vydrží uh, skrz toho, že je víkend. Hej. Čiže cez víkend tam sme, hej, máme slabšie volium, uvidíme, že či sa teda odrazíme alebo nie, ale vôbec by som sa nečudoval, ak by sme zase išli otestovať aspoň tú hodnotu 20, 20 jednotky. Ale máme tu najprv ešte tú prvú hodnotu rezistencie, čiže supportovku máme jednoznačnú, hej, ak sa chceme pozerať na hodnotu 25 000 dolárov, 24 000 dolárov, e, tak proste musíme sa pozrieť najprv na to prejazanie 26 200 hej, to je úplne normálna klasická vec. Rezistencia následne e, bude ako prvá hodnota práve tá predchádzajúca línia supportu z tej range, ktorú tu máme, čiže tá zhruba necelá 27 000 alebo teda 27 050 až to vrchná hodnota 27 100 dolárov viditeľná zóna, viditeľná hodnota je 27 800 dolárov. Pokiaľ Bitcoin nie je nad touto danou hodnotou, aj keby sme vystúpali tento víkend, proste zatiaľ nie je čo slaviť skrz toho, že jednoznačne si môžete všimnúť, že zatiaľ teda Bitcoin si vytvoril takýto krásny uh, downtrend, ktorý tu jednoznačne krásne vidno. Čo sa týka uh, 12 hodinovky, ono, um, hej, ten downtrend je dobrý, na weekly to neprestavuje vôbec žiadnu katastrofu, pokiaľ nenarušujeme nejaké signifikantné hodnoty zhruba, hej, pokiaľ sme na to 25 000 je to extrémne pozitívne a 22 tisícka by bola už taká no, trošička stresujúcejšia, ale ináč v pohode. Hej. Čiže čo sa týka progresu Bitcoinu, je to celkovo úplne v pohode, aj keď sme teraz v downtrende. Dobre, čo sa týka indikátorov, indikátory stochastik, kde sa je stále ešte extrémne negatívny, hej. čiže tu nás si treba dávať bacha, lebo proste sme plne vo vyklasávaní, sme v tej extrémne berizóne. zóne. Máme tu teraz nasmerovanie smerom hore, čo je celkovo dobrá správa, ale potrebujem sa dostať na tú hodnotu 20. RSI-ko Stochastic RSI majú odmietnutie dneska, hej, čiže aspoň teda na tejto danej konkrétnej sviečke zažívame odmietnutie na Stochastic RSI, čiže zatiaľ teda ani Stochastic RSI, ani RSI s EMA nemajú alebo neukazujú nič pozitívne VT Cross sa tu začína stáčať, čo môže byť celkovo zaujímavé, ale zatiaľ to stočenie tu ešte nie je, hej. zatiaľ tu žiadny Cross nie je, čiže musíme si počkať práve aj na Cross. Dobre, um, tu na je ten signál, na čo som upozornal včera, ADX. ADX zatiaľ má tu Cross. Je to zatiaľ. To, ten Cross, alebo odmietnutie toho progresu smerom hore sa ukáže až na ukončení tejto danej sviečky, čiže o nejakých 5 hodín, 21 minút a následne začiatok ďalšej sviečky uvidíme, že aký tyk príde. Čiže keď Prepadneme cez tú danú líniu, ten progres bude pozastavený, čo sa medvedou týka. Ak príde náhodou v tých 5 hodinách hej, otočenie a odrazenie, tak potom dovidenia 26, 000, 26 200. Čiže uvidíme, na to si tak, takisto musíme počkať, ale toto ešte nie je potvrdené. Hej, čiže preto stále upozorujem na to že e, treba, e, treba čakať na potvrdenia. Dobre, e, menšie timeframy, úu, Na 4 hodinovke krásna hodnota rezistencie je jednotky, 20, 27 062 dolárov, čiže túto hodnotu si pamätať, hlavne teda tí, čo e, chcete tradovať. Čo sa Bitcoinu týka, ako som hovoril, je víkend. Um, zatiaľ teda sme plne vo vyklesávaní. týždená svečka ináč, alebo teda týždenný timeframe, ako si môžete všimnúť, má kopec, ale že kopec prestorov na to, aby ešte začal poriadne vyklesávať, keďže tu na, e, sa ešte len za začína práve teraz lámať chleb. Hej. Čiže tento a možno ďalší týždeň uvidíme ďalší progres na niekoľko dní, po um, no, ne, na niekoľko dní hej, tá týždňová sviečka. Dobre, na tých menších timeframoch uh, ešte takto, aby som sa vyjadril normálne. Um, víkend, hlavne teraz ráno, hej. Ehm, uh, nevieme príliš veľmi určiť, že čo a ako sa udeje, aspoň na tých väčších timeframech. Minimálne skrz toho, že je víkend. Hej, na víkend sa nikdy nedá spolahnuť. Čo sa týka price akcie, skrz toho, že markety sú proste pozatvárané. Zatiaľ proste by som to rešil úplne najjednoduchšie. Nemusíte tu hľadať nejakú logiku, ideme na 25 tisícku, 22, 20, alebo ideme na 30 tisícku a tak ďalej. Nie, vôbec si netreba komplikovať život. Úplne najjednoduchšie, čo sa týka čartov. Idem podľa toho, čo mi ukazuje graf. Čiže support, rezistencia, rezistencia. Keďže som na rezistencii, nejdem e, uh, nejdem to longovať, hej, skrz toho, že proste sme veľmi blízko rezistencii zase. Čo sa týka shortu, no 12 hodinovka nám príliš veľmi ani neukazuje, že by sme mali shortovať. Hej, čiže musíme ísť na tie menšie timeframy, aby sme niečo teda videli. Skôr to môže vyzerať cez víkend a po cez víkend to vyzeralo tak, že sme išli do strany. Čiže vôbec by som sa nečudoval, ak by sme mali takúto malú range, kedy by Bitcoin išiel medzi hodnotou 26 270 dolárov až tá hodnota 27 000 po prípade si vytvorí väčšiu range a to od 200 po 20 jednotku a následne uvidíme cez týždeň, že ako sa bude držať, že či sa udrží uh, v tej tesnej range a budeme čakať na break. Um, zase treba si zapamätať to, že tá 20 jednotka proste v pondelok bude vyzerať, alebo teda bude úplne, na úplne iných hodnotách na 12 hodinov, keď než je to práve teraz. Čiže ona by mohla zliesť až, no, až k tým hodnotám 27 095 nezíde za 2 uh, dni, ale uh, hej, ona zíde nižšie. Dobre, poďme teda na štvorhodinovku, na štvorhodinovku je celkovo jasná story. Hodnota rezistencie je na 27 059 dolárov, až tá hodnota 27 028 281 dolárov, a to je hodnota 30. 4 hodinovka je už trošička pozitívnejšia, minimálne na čo sa týka stochastik aj keďže už nie sú pod hodnotou 20. Je tu ale jedna vec, ktorú si treba všimnúť, je, že tu máme hodnotu takejto, Uh, bod otáčania, by som to takto nazval. Uh, čiže keď bude tu na Stochastic RSI, tak si to treba všímať. Ako náhle by sme prerazili Stochastic RSI cez túto danú líniu, aj keď sú to len, le, je to len dvoj dotyk, ale ako náhle by sme prerazili túto danú líniu, tam by sme mohli využiť práve long. Hej, čiže určite si všímať toto na grafe, keď sa to zobrazí, alebo teda odsledovať si to. RSI zatiaľ teda je pozitívne, aj keď je nasmerovaná smerom dole, máme tu pozitívny cross. Čiže štvorhodinovka sa trošička dostala do pozitíva a hlavne potom náraste o tej hodnoty 25800 800 dolárov. VT cross je nasmerovaný smerom hore, zatiaľ teda na štvorhodinovke ADX je totálne skapaté. E, tu na žiadny signál nie je. Uj, dvojhodinovka je naladená viac beríš ako buliš, keďže medvede e, sa otačajú smerom hore, bíci sú nasmerované smerom dole, signálna línia je našťastie nasmerovaná smerom dole, e, čiže nejaký enormný pohyb tu teda nemôžeme čakať. E, VT Cross je stále v beríš zóne, síce nasmerovaný smerom hore, ale pokiaľ nie sme nad hodnotou nulky, tak tam príliš veľa z toho nevyčítame nič. Aj, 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 RSI -ko takisto naznačuje aj zo stochastik RSI mierne problémy. Dynamiky, keďže Stochastic RSI sa nedostáva zatiaľ do hodnoty 80, čiže ten progres sa nám tu ukazuje, že presne na tejto vrchnej hodnote máme pozastavenie progresu. Zatiaľ tu ešte nie je nič na 2 hodinovke potvrdené, hej. čiže zatiaľ tu nemáme jednoznačný cross ani na Stochastic RSI ani na RSI. -ku. RSI je dokonca spomalené. Na price akcii to vyzerá zle. Hej. Na price akcii to vyzerá tak, že by sme si mohli spraviť ešte nejaké vyklasanie. Čo sa týka toho vyklasenia, to čo som povedal na 12 hodinovke, pokiaľ začneme zatvárať aj tú 12 hodinovku pod hodnotou 26 200 100, tak proste, hej, môže to vyzerať v pohode takto, že na 2 keď sa krásne teraz sme si hitli 30, následné otočenie, odrazenie dojdeme na 26,400 26,300 a vytvoríme si takúto range, čiže bacha, hej, ak sa chystáte šortovať, dvojhodinu a nám jednoznačne ukazuje, že áno, máme tu nie príliš veľmi najpozitívnejšie otočenie marketu, čo sa týka progresu smerom hore, ale ako náhle budeme, alebo teraz spravíme korekciu 1,76%, tak proste, hej, pri tej budeme hodnote 26-300, 26-400, proste ak budete v plusových uh, pozíciách na um, nejakých altcoinoch, proste pri týchto daných hodnotách viem, že aha, Bitcoin má možnosť zotočenia pri tejto danej línii skres toho, že sme na seprte na 12 minúke, preto si radšej posuniem stopku do plusu. Čiže takto jednoducho. Zase, čo sa týka, um, čo sa týka stopky, tak tá stopka by mala byť niečo okolo tých hodnú od tej 27 tisícky, to je akurát to 1%, čiže keď fungujete na 10 páke, chcete mať stopku na tých 10% a následne take profit na tých väčších hodnotách alebo teda nižších hodnotách. Čo sa týka Bitcoinu, hej, risk grevo ratio 1,7 k, 1, k 1, 1%, hej, čiže 1% stopka a 1,7% take profit, ak to teda vôbec vyjde, tak to nie je žiadna sláva, hej, určite na altcoinoch, ktoré si pozrieme o chvíľku a môžeme spraviť oveľa zaujímavejšie veci. <coughs> Dobre, na 45 minútke 45 minutovke je jeden ultimátny time frame, ktorý nám ukazuje odrazenie od rezistencie. Zatiaľ teda, čo sa týka shortu, vyzerá to tu na spadnutie, ale máme tu hodnoty supportov, čiže máme tu 50, 21 a dokonca aj 30. Pokiaľ nie sme pod hodnotou 30, ten pohyb by nemal byť nejako dramatický a katastrofálny. Ako náhle by sme zlomili tú 30, to už môže vyzerať úplne ináč. Ale čo sa týka price akcie, hej, tá vyzerá skôr na vyklesanie, len bacha, lebo po väčšine príde... Hej, bum, spomalenie, ej, možno sa potiahneme trošička takto a následne ide ďalší útok, ďalší útok, 27 až tá hodnota 27,500, hej, 27,600. <kým> Čiže tu na to ešte nie je jasné, minimálne 45 minútovka ukazuje, že áno, sme naladení negatívne, ale máme tu veľmi, ale že veľmi silné saprotovky. To je presne na tej 21. Vyzerá to tu na spadnutie, ale pozrite, hej, 21, 30, -tka, proste otestovanie 21, 30, -tky, odmietnutie, hej, nakoniec tá 45 minútovka zatvorila negatívne. Otestovanie 20 jednotky, odrazenie. Otestovanie 20 jednotky, odrazenie. Otestovanie 20 jednotky a 30 odrazenie smerom dole. Čiže my sme presne na tom istom. Proste musíte si to takto svičnúť. 21, -tka, 30. -tka. Áno, môžeme teraz mať pekný progres 26 561 dolárov a nakoniec ukončíme zelenú sviečku a zatvoríme nadhodnotou 20 jednotky. Čiže e, takto easy. Ale zatiaľ, no, jednoznačne stochastik RSI a RSI nám ukazujú, že tá, ten progres je tu zatiaľ teda stratený. Už sme teda na veľmi nízkych timeframoch, čiže toto si budete musieť o, odkontrolovať e, už vy sami. VT Cross nastavený smerom dole, dostal sa ale do bullish zóny. ADX je extrémne dôležitý a ADX nám neukazuje, že by sme mali ísť do nejakej shortovej pozície, aspoň práve teraz skrz toho, že tu nemáme vôbec žiadny cross dokonca, a si to majú pod kontrolou. Čiže zatiaľ, pokiaľ tu nie je cross medzi bíkmi a medveďami a nasmerovaná signálna línia smerom hore, <coughs> tak skôr nám tento, táto, tento time frame 45 minútovka naznačuje čakanie na gogota, dajme tomu. Dobre, čo sa týka 45 minútovky, ako náhle tu príde otočenie signálna línie smerom hore a kto, hoď kto bude mať domináciu, hoci kto bude mať nasmerovanie smerom hore, čiže aj medvede v tejto danej pozícii a hlavne teda, keď sú takto blízko, ak príde nasmerovanie signálna na linie smerom hore a aj keď nemajú domináciu zatiaľ teda medvede ale budú prví ako nasmerovaní smerom hore <kým> tak potom tam by som už proste využíval to červené tlačítko Dobre, 15 minútovka oveľa čistejšia, kedy prakticky short nám ukazuje, že by sme mohli ísť teoreticky pod hodnotou 26 tisíc necelých 700 dolárov, 692 dolárov, zatiaľ teda jednoznačne odrážený práve týmito danými EMA-kami sme zatvorení teda, hej, tu na, na 5, cez 15 minútovku na nejaký e, mini smer by sa celkovo dalo určiť, čiže nad 26 850, hej, pozerať sa na zelené príležitosti a pod hodnotou 26 700 sa pozerať práve na červené príležitosti. Um, Dobre, tu na už asi príliš veľmi nejdeme to riešiť, skôr z toho, že toto bude záznam pre všetkých, čiže tam už to bude vyzerať trošička iná. Zatiaľ teda počas natáčania tohto daného videa, čo je 8,47, je práve teraz, uh, tak máme plné nasmerovanie smerom dole, takisto aj z toho sa aj plne nasmerovaný smerom dole, VT cross takisto negatívny. Uh, ADX, je, uh, ADX je pod kontrolou Bíkov stále, ale aj a Medved je proste nasmerovaný smerom dole, takisto aj signálna línia, čiže tu na príliš veľmi, veľmi nič nevy vidíme Na 5 minútovke, na 5 minútovke je tu trošička krajšia story, minimálne teda na ADX, sme nasmerovaní smerom hore a máme tu zatvorenie medzi 200 a 50. Čiže, čo sa týka hej, tradu, určite patroni a hodlnauti viete, ako sa na to pozerať, hej, tu sme proste, ako som hovoril, na 45 minútovke čakačka a čakačka na break jednej alebo druhej hodnoty na 15 minútovke. Uf, na 15 minútovke je to ešte krajšie a čistejšie. Hej, rezistencia, následne support. Čo sa týka supportu, tu nás si treba všimnúť tú tretiu líniu. Hej, tretia línia bude, že keď náhodou by sme prepadávali, alebo bude to vyzerať tak, že prepadávame cez hodnotu 50 bacha. Keď prepadneme až cez tú tretiu líniu, tam potom vstupy a následne stopky, hej, nie je príliš veľmi extrémne vysoko na 200 ak to teraz idete longovať, tak uh, tuna, hej, tuna je vaša stopka, hej, zhruba tých 26, uh, 623 hej, pod treťou líniou, uh, stopka a následne keď sa dostaneme na nejaké zaujímavé hodnoty, tak potom posúvanie stopky do plusu. Dobre, čiže toto by bol taký mini update na uh, Bitcoin, tí čo to pozráte, dúfam, že vám to nejako uh, pomáha. Viem, že nie každého to zaujíma, ale čo sa dá robiť. Hej, myslím si, že celkovo, ak sa začnete viac venovať grafu, <coughs> bude to mať len a len pozitívne a priaznivé správy pre vaše portfólio. Dobre, vidíme sa v ďalšom videu. Čaute.